Hej, dobrý deň. No dobre, dneska si dáme ešte replay komentovanej, pretože Ujo Nedeď mi poslal Sherbulga, takzvaný Sherbel. Chytil 6 až 8, takže závidím matchmaking. Kúkneme sa na to, čo tá nová francúzska sranda dokáže a for fun. Toto mu trošku zrýchlim, nech zistím teda kam išiel a kam nešiel. Pretože dneska mám toho fakt veľmi veľa na robote. No poďme, šup, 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 už sa rozbehni. Ešte som to zrýchlil, kámo. Kde si ty bol? AFK more. Kde si ty bol na záchode? Priznaj sa. No dobre, tak. Už sme sa rozbehli, tak poďme na to. Francúzi, títo srandy krížniky, no čo ti ja poviem. Čakal som asi od toho viacej. Jako nebudem vám klamať, ale fakt som čakal asi od týchto krížnikov, teda oveľa, oveľa viac. Pretože je to postavené vlastne na základe bitviek a má to povedzme, že slabší kaliber, ale práve na základe toho, že sa to v podstate hrá na čumák, delá sú všetky vpredu, narvaté a že by si mal byť taký ten battlecruiser útočný, že doslova, že ideš dopredu a sekáš tých ľudí proste rad radom. Nemám taký pocit, že sú tie krížniky až extrémne super, extra dobré, ale, teraz poviem ale, a všetko je to možno spôsobené dĺžkou reloadu. Pretože keby to malo lepší reload, tak je to proste fakt super, ale na to, aby to dostalo reload a la bitevka, kámo, s delami z krížniku, no to není úplne ako medlízať, takisto stlačíš ten reloader na tom, no to ti proste nepomôže na 2, 3, 4 výstrely, ako dáš tam 2 a skončil. Ten reloader není úplne tá topka, ktorá by tam mala byť. My sme tu dali reloader bohužiaľ navyše. No ale toto je jediná tá vec, ktorá v podstate ako hodne, hodne tomu vadí, no tým loďkám, pretože nejaký ten pancier samozrejme máš, tie dela sú slušné, aj napriek tomu, že sú krížnikové, tak samozrejme ten kaliber není zrovna ten štandardný akože light cruiserový, ale fakt je to akože hodne dobrá bomba. Fakt vedia naložiť, vedia mať penetráciu, všetko možné, len ten reload je pomalý, takže by si mal fakt dobre rozmyslieť, kam strieľaš a na čo strieľaš. Aby si teda akože využil každú tú možnosť, ako sa k niečomu dopracovať. Ja momentálne sa pozerám, totiž to som zasekli sa mi myšlienky v hlave. Pozerám na ten jeho tým, ako oni idú 99 na ľavo a dvoch nechali na pravo, no to je celkom pekné. Neviem proč, ale to je už taká tá klasika z tých bohužiaľ randomov, že není to zrovna to rozdelenie tých lodí také, aké by si si možno želal niekedy z úvodu. Ismail nedostal málo, všetci si ide fajn. Jako stále sa bavíme o tom, že hráme krížnik, no ono sa ľahšie de facto na tieto lodičky pozerá skoro jak na tie francúzske bitevky, popravde. Že ako, možno by sa to ľahšie hodnotilo ako reálna bitevka, ale ako 7-800, no tak keď to budeme brať, že je to krížnikový damage, tak je to úžasný krížnikový damage, pretože ako úplná šupa to delá. Keby sme to brali, že ide o bitevkársky damage, tak na to, že strela na šeskového Izmaela, tak by sme čakali teda oveľa krajší damage. Rochester je naľavo od nás, my si ho nevšimame, alebo ho tam nevidíme. Hovorím, to je tá kombinácia, to je taký ten, to je, jak by som to povedal, taký ten zmiešaný pocit z toho, že tá loď vlastne, ona chce byť strašne dobrá, tá loď. Ale potom dojde situácia herná, aka je životná, a zistí, že tá loď není úplne ako najväčšia výhra v lotérii. Samozrejme, toto je stále tier 8, takže tier 9 Brest. Je na tom ešte o niečo lepšie a Marseille na desiatke som nehral. Nemôžem povedať, nemôžem súdiť. Možno je to na desiatke akože úplná bomba šupa, ale táto osmička je doslova taká, že strašne, strašne by si si želal proste ten reload neskutočným spôsobom. Fakt byť tam ten reload, tak si povie, že OK, pretože heal máš, hydro máš, speed boost máš, máš reloader v podstate zrovna na tie hlavné dela, ale vidíš, tú dobu prebíja nejaká je tam masívna. Si fakt si v podstate na úrovni bitaviek, takže pokiaľ si na úrovni bitaviek, tak máš slabé dela, hej? Hovorím, takže to je presne to, že krížniky sú presne o tom, majú rýchlejší reload ako bitevky, ale za to majú proste polovičný kaliber,
alebo väčšina teda križníkov má fakt polovičný kaliber ako tie bitevky, schválne kvôli tomu, že reload je tam úplne niekde inde ako pri tých bitevkách. Toto je práve ten problém, že tu by sme si to želali trošku inak. No, tak, už som 20 krát spomenul to isté, takže nebudeme to spomenúť 21. Tu by to chcelo ešte kouštíček dopredu, pane. Ujo, nejde, tu si mohol sa narvať kapanek dopredu, pretože... Neprehodzíš, boha. Ja si spomínam, Bomber mi poslal chlapca, ktorý streamuje, alebo pána, neskutočne ma pobavil, neuveriteľne. Veľmi zábavné bolo ich sledovať, a ne preto, že boli zlí, oni akože hrali celkom fajn, ale kámo, tie komentáre, no ja som normálne slzy mi tiekli. Neskutočne super. Nemôžem povedať, kto to bol, čo to bol, pretože, a to ne preto, že by som sa akože nechcel robiť niekomu reklamu, ale... Ale aby to nikto nezobral, teda, že niekoho haním a podobne. Takže ako pre mňa to bola strašná zábava. Veľmi, veľmi, ako to, tie ich dialógy medzi sebou, kámo, boli tam dvaja, no to bolo úžasné. A to by si chcel veľa, nie? Preto hovorím, byť to bitevka, tak mu to proste, mu ublížiš. Teraz sa postavil na čumáček, no. Toto je veľmi špatná poloha. Tak keď už tak trochu vyššie, ne? Ojoj, normálne ho Rochester chcel ramnúť. Joj, a on nemôže, lebo my sme dali boostík a cúvame. No jo. A máme vyradené jedno, vyššie tak. No aspoň tamto na mier, poď aspoň na nadstavbu. Vidíš, bum. No ale to tá grafika, ktorú odpali z toho ostrova normálne, že... Normálne odhodilo. No dobre. Každopádne, toto nebol dobrý pohyb, to ti hovorím rovno. Ne, že by som sa chcel akože veľmi na vás vyvršovať v tých helpleho, že keď urobíte nejakú chybu. Ale toto bola teda pekná blbosť. To, že si prežil, to je viac ako, to je akože brutálne šťastie. Teraz máš všetkých dobrocajdu a ty sa nepostavíš. No, priateľ Fajka, ja by som zrovna v tejto chvíli ako tu ostal stať na čumák. A zrovna máš všetkých brocajd, ty sa rozhodol, že síce vystrelíš, ale ideš preč, okej. Okay. Tie granáty nemajú takú rýchlosť, aby si to Talina tak malo premieril. Ešte více. To treba dať dopredu. A potom to tam zapadne, potom to tam bude lietať, ale... Jako toto je presne ten spôsob, že keď táto loď dostane niečo do dobrej polohy a dobre to namieríš, tak jako stane sa presne ten efekt, ako keď máš bitevku a niekto tie broadside, takže... Jako tamto budeš lúpať citadela za citadelou. Len treba to presne skombinovať, že... Vybrať si správny cieľ, počkať si na doslova na takú tú fajnú polohu a potom už len cvak, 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 bum, pras, bum. To je... A lietadlovka chuďák, no, to je... Čo tu chceš povedať? Jako... Tu sa trošku namlsáme samozrejme, pretože však už by bolo na čase dávať s tým citadeli, ne? Na to hráme túto lineu, vidíš ten reload, kámo. Normálne proste mu šesková lietadlovka utečie, hej? A to mal reloader. To si zober, že to keby nemal reloader, kámo, tak to vlastne ako hotové vybavené. Za ním sú lode na tom Ačku, ale sú tak ďaleko, že ho na nich není vidno. To je celkom prdel, by som povedal. Ranger teda nejde zabíjať Sherburga, ktorý mu je za prdelou, ale radšej letí niekam inám, no tak to už ako, to už ťažko. Je pravda, že mi Ujo Nedet písal, že mal prehýrenú noc a že mal takzvanú kocovinu, keď hral túto hru. Takže jeho zhoršená analytická schopnosť na mori vybrať si správny cieľ a správny pohyb po mape je v tejto chvíli akceptovateľná, ja som úplne na to zabudol, že vlastne... Tu majú ľudia aj normálny život. ako ja to beriem tak, že každý z vás hrá lode 24 hodín denne. A keď nehráte 24 hodín denne, tak aspoň 18 a tých ostatných 6 hodín, čo spíte, tak sa vám o tých loďach sníva, takže... Jako... Tak to má byť. Ranger napravo je vystrčený, ja ho vidím na minimape, ty ho nevidíš. No, výborne, už ho vidíš. Dodžiješ torpeda, fajn. To jedno čapneš. No, Rangera, vy toto, vykostíme. Chudák malá šestková. Tak nič.
Ešte, že máš sekundárky. Nejaké. No, a ešte jedna bomba sekundárkov a bude to skôr jak tými delami. Či? Tak, dobre. A už som si myslel teda, že ako... No, samozrejme, medzi tým požiarame lietadielka, proč by ako nešak urobiť nám tam nejaké XP-ky. Takže budeme za to radi. Sherbel druhý, pred nami, OK. Sherbel nemá torpeda, takže vieš na ňu na... tak nevieš. Prečo? Ja sa ťa pýtam. Jazd dopredu! Ty vole, však jak ide? Ne? Kam mu to dopadne? Jezus Kristus, no tak... So šťastím na zadné, ne? Ten paluba. No dobre. Ja osobne by som na Sherbela nabehol odzadu toho Sherbruga pre tebou. Natalina by som mal brocať. Je tam Dido, čo v podstate nemá voči tebe žiadnu šancu. Ja by som sa otočil tam, ale tak ako... Ja som nenažranec. Dobre, povedal som, že vlastne ty si nevedel, ty si bol zmetený na tejto mape. Ty si behal doľava, doprava, stredom mapy, nikto ti neubližoval, kamo. Vieš si predstaviť, je koľko ja hrávam teraz tie lode na tom streame od rána do večera 20 hodín denne more a normálne sa mi nestane, že ja prejdem stredom mapy a všetci na mňa kašľú. Chcem to povedať niečo iné. Normálne som sa musel zastaviť svoj jazyk skôr ako vyslovím to, čo som vysloviť nechcel. No a konečne. Konečne začínaš plniť funkciu O2-3 vyššieho križníku, Battle Cruiseru. Konečne to nejakú tú šestičku zabolelo, že sa ti otočila broadside. Takže very good, very fine. Alebo, jak hovoria Francúzi, bagueta s cesnakom. Nenapadne ma francúzsky výraz, že predobre, fakt, ale to je jedno. Tak, budík, dobre. Nechali sme mu 300 ešte na horšie časy, alebo aka jeden výstrel navyše. Ale on to normálne urobil dobre, keď si to zoberieš. On normálne vylákal celý svoj tým na tú zadnú stranu. Celý jeho tým vlastne útočí na Sherbulga a Dido a on to vlastne má sám pre seba všetky lode. Normálne, divaj sa. Tak, to je dokončený budík. Vidíš tie dva ohňa, ak dlho mu brutálne proste budú horeť. Budík samozrejme za 300 Citadela. Wargaming, spamätaj sa. Vážne, Citadeli za 300, no tak však, normálny si. No, všetky reloadery použité. Tekly 120, Meko CZ proti Nedet SVK, bratro vražedný souboj. Meko točí trošku špatne. Aj keď asi ono je jedno, čo by urobil, pokiaľ by nebol na čumák, takže pokiaľ chce použité za nedela z Normega, tak... Ej, není dobré, no no. Ťažko sa mi hodnotí totiž to herný prejav ľudí, ktorí majú tier 6 krížniky alebo tier 6 lode, pretože ja to stále berem ako low tier pre mňa osobne a tým pádom si stále hovorím, že ten človek môže mať fakt akože pár desiatok hier za sebou a tým pádom takéto nejaké veci nezvláda a akože nepostavím sa, nejdem tak a viem proti čemu stojím a blablabla, že ako má to nejaký ten efekt a zmysel poznať svojho nepriateľa. Včera bolo od Uvaren Gamingu výborné video, myslím, že to by sa mali povinné popúšťať úplne všetci v tejto, ne? No. To by mohlo byť vybavené, kilo číslo 4, výborné, tak. To je 4-čka. Teraz tu máme slečnú Elizabetovú. Queen Elizabeth, Keby ste sa pýtali, čo by som spravil v tejto chvíli ja, ramol Elizabetu s teda mamogami. Prečo? Lebo som nenažeral na svinia. Mogami nedostali, takže dobre. Elizabeta s vyradeným delom, ale má ten efekt. Ale ide to robiť, kámo. Podľa toho, čo robí, myslím, že... Jako tu je snaha presne o to, čo hovorím. Dobre ty, no vidíš. Tak ku koncu už odchádzala kocovina a začala normálne akože fungovať šedá kora mozgová. Výborne. Ježiš, to bolo jak namierené! Lola, ono trafil. Páne Bože, on namieril do vody a trafil loď. No ja odpadnem. Tak ja, na čo ja mierim? Proč to delám? Vyradené delo. Opravené delo. Reload na 2 dni. No. Jaj, 500 má peček, má 500. Nemá hýla, nemá.
Elizabeta mu uteká. Nedostala, ale poď. Ty kokos. No fuj, tajblik. Aspoň ten kraken. Panie Bože. No strašné. Ale pekne. Pekne s tým šerebelom, pekne. Jako. 32 lietadiel, jako 167. No, jako tak ti poviem, na to v podstate, čo všetko som tej lodi vyčítal, aka vlastne len, som je vlastne vyčítal len tie pomalé reloady a podobné veci, tak de facto si s tým narval úplne krásny damage, nádherný počet killov, slušne zostrelené lietadla, na to, že si bol plus 2 tiery, takže znížený príjem base expo, aj tak máš skoro 3000, takže tu není o čom, jakože, hej, to ako tu sa nehádam, tých 6 dublonov za vlajku, fú, no, je vidno, že niekto mal prebumbanú noc, nevadí, no, každopádne, šerbel, celkom slušný, ne? Jako, jaká sranda je vždy v tej hre, že pokiaľ sa vám z úvodu tej hry ani tak veľmi nedarí, a tak netreba vlastne skladať zbrane, že Dandy, ja verím, že raz v živote si Dandy pozrie nejaké moje video a bude počuť ten komentovaný replay toho hovado. Takže netreba zúfať a vidíš, že na konci, tým, že žil, tak ešte si dokázal narvať pekný damage a nakoniec toho bola vlastne na krížnik 8. úrovne, tieru 8, je to výborná hra. Fakt výborná hra. Ten výsledok je výborný. Hej. To, že sme sa k nemu v nejakých častiach dopracovali veľmi ťažko a že sme ten pohyb po mape mali taký akože veľmi nesúrodý, rozpačitý. Boli sme sem tam len tak, leda bolo pohodený po oceáne, ale nakoniec sme to vlastne dobojovali do fakt dobrej formy, takže Ujonet, ďakujem ti strašne pekne za poslanie replayu, dúfam, že si tú kocovinu vyspal a vám ďakujem pekne za pozeranie, my sa počujeme už o niekoľko hodín na streame, keďže ešte dneska znamená to streamer šialenstvo a pak. Takže díky moc za sledovanie, prípadné komentáre postej píšte dole, budem to čítať, veľmi rád som, keď komentujete videa, mohli by ste okrem palcov hore dávať aj komentáre, bolo by to super, aby aj tí ľudia dostali nejakú pochvalu od vás, alebo aspoň vedeli čo, kde urobili špatne a podobne. A tak, všetko, OK, tak zatiaľ, pa, piki, pa.